Jsi unavený? Asi hej, trochu. Mal si ťažký deň, čo? Neboj, ja sa iba trošku vyspím, oddychnem si a zase budem ako z komédie. Boris, ja vidím, že sa niečo deje. Mal som jedno nepríjemné stretnutie. S kým? Pred nemocnicou mi chcel dať jedna mamička do ruk dieťa, ale ja som sa bál, že ho neudržím. Chce to len čas. Netrap sa. Nič, ak sa už nikdy nedám dokopy a nebudem sa môcť vrátiť do práce. Ale budeš sa môcť vrátiť do práce skôr, ako si myslíš? Čo, ty si zabudol, že si bojovník, Boris? Nie, nezabudol som, že som bojovník, ale ledva stojím na nohách. Ako môžem odrodiť dieťa? A keby aj odrodím, tak čak mi vypadne z rúk. Boris, neboj sa. Bude to dobré. Ešte pár týždňov takéhoto cvičenia a som späť o svojej starej koži. Pokojne zvládnem ešte nejaké opakovania pridať. Ty si taký statočný. No, asi by si mal navýšiť aj pauzy. Nie, nie, v sanatóriu hovorili, že najhoršie je poľaviť, takže nie. Tak nedonesiem ti aspoň tabletku od bolesti? Musím to zvládnuť aj bez nej. Ako myslíš? Už iba 3 opakovania. No dobre, tak už iba 1. Dobre, Zlatko. Aj zajtra je deň, takže môžeš vo svojom výdatnom tréningu pokračovať zajtra. Teraz by si mali zale spať. Áno, Boris? Čo sa stalo? Hej, idem domov. Jasne, idem za tebou. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na...